tvojich chrámov, kam nedá vojsť za podchodom, len veľmi úzkou bránou. Prezraď nám kameň na ceste, aj hniezdo hada v tráve, neviditeľné ráz cestie, aj chodník k tvojej sláve. Čo chvíľa sneh zas napadne a skrie všetku hlinu, čo bolo očiam nápadné, skrie sa pod hlbinu, čo skoro stromy zelené zašumia sviežým listom. Aj smrť má svoje prieždenie, to čisté na nečistom. Preto je iná vždy tým, čím sa až zajtra stane. Je našim svedkom očitým, nesúď